My ju v živote nezachránime. V živote ju nezachránime. My nevieme sami zaútočiť. To ako úplne prepnuté toto. My ledva zničíme jeden tábor. Illidan, to ani nehovorím, ten ani nemá obliehacie veci. Ten, ja neviem, akú armádu tu musím jemu postaviť, aby on sa dopracoval akože nejakom ďalej. Potrebujem normálne zhora, zober aspoň dvoch týchto, teda troch. Vyložte to tu, vylož to tu. Tak, padajte dole mi pomôcť. Stavať armádu, normálne. A vy tu normálne stavajte ešte dve tieto. A postavte ešte, ja neviem. Postavajte proste armádu, čo sa dá. Ty kokos, normálne to rozperujte to, že čo stojíš. Rozperuj to. No, to je výborné, teraz potrebujem ľudičky. Tu je niečo toto. Dobre, a teraz vy padajte hore. Padajte hore, padajte hore, padajte hore. Raz dvoch stúdva nechám. Ja. No, padajte sem chytro. Dobre, ale ja potrebujem veľkú armádu, čiže potrebujeme veľa týchto budov. Poď, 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 poďte sem. Dobre, jeden tábor sme rozmlatili. Tieto dva sa není možné stavať naraz. Však vravím. Ty kokos, kde ste všetci? Vy ste sprostí, tu je Arthas, či kto to tu je? Baron nejaký. Zemne a ja je. Baron Fusakel. Nepřestávejte bojovat. Takhle to nesmí skončit. Tak toto bude fajn, keď sa sem toto postaví. Ty kokos, vy ich neviete fakt zabiť. To fakt vy ich neviete normálne zabiť. Ja neviem, však myšku ma nemám vybitú. Mám pocit, že trochu zle na prd reaguje. Voľby. Tak ako vy ste ma dojali, ty kokos, veď oni nabehol tu sprostý jeden útok. Jeden. Veľká údržba, to fakt. Kde mám veľkú údržbu, 450 veľká údržba, keď myslíš. Dobre, no a... Nie, ty sa ťa nevieš dostať, že? Dobre, okej. Zemne a ja jedno sme. Vychoďte pozrieť, že kde sa dá ísť ďalej. Tak, toto bude fajn. Nespím. Fúr sa mi tá armáda nie je dostatočná. Výborné, ďalšie zlato. To ma iba teší. Ale ja už bez posil sa odtiaľ to nepohnem. Tady niečo nehraje. A už je to hodno. Ty kokos, tuto ten tábor úplne v pohode bránia. Ja neviem. Asi mi ho rozbil, že? Čekám sa za tajemným. A už je to hodno. Všetko armádu som presunul dole a tým pádom nemám čo dávať hore. Výborné. To je tiež dobré, to je pozitívne. To je veľmi pozitívne, že ten príde tu jeden Illidan a mi to tu rozkilluje úplne. Hrajte hore a zastaviť. Tady se nedá stavět. No, teraz. Co pak spánek? A už je to hotovo. Za Kalimdor. Ty kokos. Hej, námořníč. Makám na tom. Zhylím suchozemče. Příliv se otáčí. A už je to hodno. Pomožem. Mé pěstí patří.
Dobre. Takže taký medzičas. Dobili sme túto armádu, vytvorili sme ďalší tábor a tuto hore sme to práve tiež dobili, čiže vytvoríme ďalší tábor, čiže budeme mať už dva tábory so zlatom a absolútne neviem, že kade teraz sa vám dostať ďalej, lebo dole už sa nedostať, že kade, tady to nie, tak poďte sem, tuto bude asi tá podstata. Vy dve ostanete tuto hore pekne krásne, padaj hore. Musíme si uchovať nádej. Inak strašne pekné také hlášky tam dávajú. Gnolícha, trč. A absolútne už neviem, ako to mám ochrániť. Zemne a ja jedno. Zilidan, neviem, nemám ísť ďalej, no. Tu ja neviem, čo je tuto. No, tu je koniec. Tu sa ísť dole nedá. Ja neviem, môžem ísť sem a strieľať z vrchu katapultom, alebo... Ďalej už neviem. Fakt neviem už, kaj ďalej by som sa mohol dostať. Asi s Furionom už nespravím nič. Vy to tu trochu chvíľku postrašte. Som aj nevedel, že tu si, ale je to celkom fajn, že tu si. Tu by som mohol postaviť armádu z tých žiab, ale to teraz o tom nestojím. Dobre, musím spraviť túto opraviť základňu. Úplne zreparovať základňu. Môže to stať aj na suchu? Nemôže, tak to postavíme tuto do vody. Prosím pekne znič to. Náš zlatý kľúč sa. Kde je ktorý? Tento? Nevadí, poď hore. Sem na stráž. Toto bude brutal parts, toto. Dobre, tak poď sem. Mé písne patrí tobie. Rozprávkou potom budeš sa... Že by som sa s tebou učil? No tak a urobi si to, čo vieš sama a potom ti pomôžem? Potom aby si mi spolu pomohol. Ale to, čo všetko. Vieš si... Nie, ja to chcem všetko spolu. Dobre, chod sa aspoň prežliesť. Dobre, no. Verím, že to dlho trvať nebude, maximálne hodina. To, dovtedy to už chcem mať hotové. Dobre, ja sa zatiaľ idem dívať na rozprávku. Dobre, dívaj sa zatiaľ na rozprávku. Zlatá sestra, že kedy sa s ňou pôjdem učiť. Že kedy sa dohrám. Ale nezomrieš, nič, nestresuj. Len to strašne všetko dlho trvá proste. Vy dvaja, toto, tretiu, čo zbúrali? Na drevo, prosím vás, choďte tuto. Fakt to, ja neviem, tá myška ide nejako. Choďte tuto, obidva máme doly. Tu je iba jedna žaba nejaká. Fakt je to úplne... Úplne divne sa to hrá. Dobre. Čakám, kým sa toto postaví. A aby sme mohli chodiť toto na zlato. Asi v tom pomôcť nemôžete, čo? Tak nič si z toho už ostalo. Už je to hotovo. Ne, nemôžu. Dobre, vy iba čerpajte zlato, ale ja neviem čo s tým, ako fakt, ja absolútne neviem, že kaj ďalej. Furion má ubraniť základnú temných elfov. No veď áno, veď to není problém, ako. To už máme zabednenú a ďalej sa nedá dostať. Táto loď tu stojí, nezraniteľná, to tiež ako. Je trochu taká, ako mi to nepríde úplne celkom. Haha. Celkom normálne, toto si tiež tu môžem postaviť, nech Illidan nemusí behať hore dole vždycky. Postavíme si tu proste základňu a potom zaútočíme, to bude pekne toto zostrihané. A už je to hotovo. Už to rastie, už sa to dvíha, nejaká vodná budova, nebo co to je. Áno, až by to malo byť hotové. Už si hotová. A už je to hotovo. Tak a teraz ten agrebem všetkých týchto, čo ste tu boli. A idete behať na drevo. Pekne krásne. Idete pekne na zlato makať. Budete chodiť hore dole na... Toto tiež opravím. Ale veď dobre, nemusíte sa predbiehať. Ja vám rozumiem! Strom zamrzol. Toto je brutál hra. Ja si to asi uložím a zahráme to na budúce. Nahrávame 3/4 hodinu. Poďme na zlato.
Ty sa opovažuješ mne oslovit? No, armádu máme celkom slušnú. Ja verím, že týmto sa už musíme prebojovať ako. Ja už neviem predstaviť, že týmto sa neprebojujeme. Sú tu niekde démoni. Hej, tu. Zlo sa približuje. Poďme, ideme na to. Budíš. Zabite ho. Ty sa opovažuješ mne oslovit? Hej, naložíš. Pozrite, koľko nás tu je, to musíme to zabiť proste. Zabite ho, jedného. Druhého. Draka. Ja neviem, mám z koho vysať energiu, nemám z koho nič. Úplne trapné kuzlo, Elidan má strašne trapné kuzlo. Pohroma nemrtvých, zabite draka. Všetci, zabite jedného, zabite druhého draka. Nie, zabite tohoto spodného, tohoto zabite. Ty, choď ich zjesť. Zabite ho. Dobre, hore. Cuvnite. Cuvnite od ich budov. Cuvnite k našim budovám. Tak a poďme. Poďme. Pohromané mŕtvych. Kamene sa rozpadli. Ďalší pohromané mŕtvych. Ty sa opovažuješ mne osloviť? Sú tu niekde démoni. Ty kokos, kámo, si skončil. Slúžim nedočkavosti. Ty sa opovažuješ mne osloviť? To nebude ťažké. Je to všechno? Tak to som chcel. Tak. Tak, toto mi vyšlo. A drevo. Ako, ja neviem, čo tu mám robiť. To rozde to všetko. Môžem si tak vylepšovať toto maximálne. Ja mám tu čo robiť, no. A teraz tu musím všetko robiť s Illidanom. Takhle to nesmí skončiť. Dobre, to som rád. A teraz musím zaotočiť a obnoviť... Čo? Zlata? Úplne to vyťažíme. No, Furion, 8000 zlata, 3000 dreva. Nemôže nás to poslať. Nemôžeš nám to poslať. Nedá sa poslať suroviny, pak sa to nedá. Furiané suroviny sú mi ukradnuté, lebo už to vyhral. To on je pán už. Môžem fakt toto tu vylepšovať. Všetkým toto povylepšovať, všetko čo sa dá, úplne to už je zbytočné, lebo už tak sa tu nedá nič robiť. Stačí raz, že vylepšiť. No ja som za to, aby sme zaútočili, kým to obnovia. Tieto tri môžeme poslať do útoku, to je úplne zbytočné. A tu je ďalší veľký zelený tábor. A zas... Ty bláho. Dívajte, kde zaútočili. To som nečakal. Ja bych zaútočil. Čo sa tu budeme hodiť? To nebude ťažké. Zhyň, bídáku. Ja som na toto zaútočil. Ty, prelotni jedného pavúka. Ty, prelotni tohoto. Hej, naložnič. Čekám sa za tajem, kde sa patríš do vec. Zabite dragonov. Ty, zaútočte na toto. Kde sa stavujete z prostého veľúča? Zabite to. Tak sem. Neprišiel sem nejaké veci zatiaľ? Wow, jeden! To je vec. Jeden prišiel. Jeden! Tak, už máme vyhraté. Odkiaľ je tie straky? Straky, pohrom, nevrte, jak sa volá, Gorgil. To je straka u mňa. Straka, zabite tohoto draka posledného, zabij toto rýchlo. Kokos, ty schytaš. Tu na teba hodím sieť.
A di. A zežer to teraz, zežer to. Tak, tak, poď. Vydané, poď armáda, kde si armá? Celá armáda, kde ste všetci? Že tu nikto není. Ty kokos, tu fakt nikto není. Všetci tu na mňa sejú. Tu rýchlosť stávania vojakov je 0 za hodinu. Fakt, ty kokos. Proč by mňa zrovna ja? Devča, ty kade ideš? Poj, poj, obzrieme to tu. Mhm, už si v ríci. Tu nejaké zelení sú tu, neviem odkiaľ, zelení sú tu. Tajto pôjde, nájdem čo? Ružových, prvnkasto sloníkových. Je tu nejaký pekelný kámen, tu máme. A ideme ďalej. Výborný rčičný golem. Čo tu máme? Nič, iba rčičného golema tu máme. Makáš na tom? No to vidím. Čo to je? Nesmrteľné? Nie je to nesmrteľné. Toto nevidíte, že to dymí? To znamená, že to stavá. Tak to musíme zničiť to, čo stavá. Čekám se zatajeným dechem. Pevnino nebo moře? Ne, písnička. Hotovo. Makám na tom. Illidane, co to má znamenat? Přišel jsi, abys mě vyřídil ty osobně? Ne, Tyrande, musíš mi věřit. Jsem tu, abych tě zachránil. Zachránil? Mě? Kde jsou? Už by s ním měli být zpátky. Pospěš! Je to naše poslední příležitost! Nasazuješ pro mě svůj život. To nechápu. Ani já jsem to nechápal. Ať už jsem čímkoliv. Ať už se mohu na tomto světě čímkoliv stát. Věz, že na tebe budu dávat vždycky pozor, Tyrande. Tyrande. Já věděl, že bys mě neopustil. Už jsem myslel, že jsem tě navždy ztratil, lásko. Nebýt Illidanovy pomoci, mohlo se to opravdu stát. Měli jsme spolu vážné rozepře, bratře. Celé věky jsem k tobě choval pouze zášť. Ale co se mě týká, přeji si s tím skoncovat. Nechť mezi námi ode dneška zavládne mír. Dámy a paní? Nějaké finále? Přinesl si na tento svět spoustu utrpení, Illidane. To ti nemohu nikdy zapomenout, ale zachránil jsi život mé lásky a proto tě nechám jít. Ale jestli ještě někdy znovu ohrozíš život mého lidu... Rozumím, bratře. Vláda nad tímto světem nebyla nikdy mým cílem. Pouze moc, pouze magie. Už tu otálím příliš dlouho, budu muset jít. Tím, že jsem ti pomohl, jsem zradil svého nového pána. Jestli si nebudu dávat pozor, bude jeho hněv znamenat můj konec. Buď s Bohem, bratře. Tyrande, pochybuji, že se naše cesty ještě někdy skříží. Enchu Falana. Hlupáci! Což pak nemáte žádný smysl pro spravedlnost? Maje, Illidan své zločiny napravil. Už nebude dál hrozbou pro... To nemá cenu, Tyra. Ta jen prahne po pomstě. Nepřestane po něm nikdy pát. Jenom se modlím, aby ze vší horlivostí nespůsobila ještě větší spoušť než Illidan. Už pojďme, drahý. Zasloužíme si trochu odpočinku. A já? Tak dámy a páni, hrůza přichází s přílivem.
máme všetko za sebou. Týmto pádom sme dohrali kampaň za stráže temných elfú. Ja sa vám chcem veľmi pekne poďakovať, že ste túto sériu, ak ste ju teda kráčali so mnou, celú sme ju spolu prekráčali. A samozrejme, pri jednom komentári bola otázka, že či budem hrať aj za nemrtvých. Samozrejme budem hrať aj za nemrtvých, ale najprv musím prejsť kampaň za Alianci a prokletí krvavých elfú. Veľmi pekne vám ďakujem, že ste túto sériu pozreli a verím, že ak sa vám páčila, tak ju ohodnotíte aspoň jedným malým lajkom, lebo viac lajkov sa dať ani nedá, že? Ďakujem veľmi pekne a po tomto hodinovom videjku, ktoré pekne zostriháme, bude asi o mnoho viac častí a uvidíme sa v ďalších bojoch Warcraftu 3 Frozen Throne. Skotos sa s vami lúči, Sures!